Školské jedálne zaraďujú nové jedlá do svojho jedálnička. My sme navštívili základnú školu Mierovú vo Svite, aby sme zistili, ako im chutia. Obedy v školskej jedálni prechádzajú zmenou. Kuchárky skúšajú nové jedlá, ktoré sa doteraz nepodávali. Ministerstvo pripravilo množstvo nových receptov a keďže niektoré z nich nevieme alebo chceme sa naučiť robiť novým spôsobom, tak sme pozvali pána šéfkuchára a takto chceme ukázať deťom, aby sa stravovali zdravo a zároveň chutne. Šéfkuchár Michal cestuje po celom Slovensku a zaúča kuchárky, aby si osvojili nové normy. Minulý rok sme sa zamerali na španielskú kuchyňu a tento rok sme sa zamerali na taliansku kuchyňu. Navarili sme deťom lasagne a la bolognese, polievku z nových noriem, je to polievka cesnaková so zemiakmi a tofu sírom a dezert podávame ako bulgur s ovocím. Všetkých kritikov školského stravovania odporúčim na to, aby sa prišli pozrieť, čo sa v školských jedálniach hvarí a budú prekvapení. Lasagne jedli mnohé deti poprvýkrát, no nie všetky. Ja to poznám, aj moja mamka to pripravuje. Moja mamka to varí tiež niekedy. Ako na nové menu reagovali deti, prezrádza ich výraz tváre. Vo väčšine prípadov sme sa stretli s pozitívnymi reakciami. Výborné to je. Vonia to ako pizza. No chutie mi, tak aj dobrá omáčka je. Zjedla som všetko a najviac mi na tom chutí asi tie cestoviny, tie lasagne práve. A úspech mal aj bulgur s ovocím. Ide na to aj taká medovo-mliečná omáčka, ktorá to dochutí ten bulgur. Je tam 7 druhov sušeného ovocia a ešte sme to dozdobili aj ďalším ovocím, aby tie deti to mali bohaté. Je to sladké, sú tam aj, je tam jahoda a je to výborné. Samozrejme, vždy sa nájdu aj takí, ktorým niečo nesadne. Platí to aj v tomto prípade. Ten syr bol lepší, najlepší asi. Počet prázdnych tanierov však vypovedá v prospech nového menu. Ďakujem veľmi pekne.